Dobrý deň ľudia, jak vidíte, tak som hral trošku mimo kamery, Mantuems, ale teraz hrám s Frankom, lebo plním questy, tieto dva plním a potrebujem získať Colta, ale tu mám 100 kreditov, takže keď získam 100 kreditov, tak budem mať Colta. A potom si šetrím ešte na to. Potom budem mať 8-bita. Áno. A potom budem mať tu B. A potom budem mať Bula. Karla. No, nebudem ani hovoriť. Tak Colta si už môžem teraz, hovoríte si. Ale ja si 20 kreditov šetrím na tých tam dvoch. Takže by som mal. Tak my ideme s Frankom do hry a musím túto hru vyhrať, že by som mal už Colta. A to je všetko. Takže hrajeme. Tu máme hneď až dve. Ty, a tam Dynamike. Ty, zomrel. Averello, Cocosini. Bombambini, bombingosini. Brr, patapim-pim, patapim-pim, patapim-pim. Tung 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 sahur. Capibarello, Cocosini. Bombambini, bombingosini. Brr, patapim-pim, patapim-pim, patapim, patapim-pim. Tung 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 sahur. Capibarello. Ahoj. Capibarello, Cocosini. Tu máme rovno PowerPointy. Čo to spýtam, ale Andrea teraz zomrie. Haha. Hej, ujajoj. Ale sme získali Colta. Poď. Tak. Máme Colta. Time for trouble. Jasné, že je zbytá. Potom budeme na týchto epických, ale potom týchto kúpim. Potom... Ale tu máme škerer. To ja si kúpim tú... chápete ma? Tú Rosu. Či bolo všetko dobre. No tak, ideme. Vyberieme si toho to najlepšie. Takže Colta. Tak ideme na to. Teraz to nebude tak už také dlhé video. Bude to tak okolo 7-8 minút. Budem to tak dodržať, že by 7-8 minút. Bombambini, bombambini, bombingosini. Ty, som zasiala až tam tú Rosu.
Nevadí. Nevadí. Stáva sa. Je kráč na tom kolene. Pozrieme sa, čo tu máme. Tá, dobre. Ešte vydržím. A tu máme až tam nejaké questíky. Máme. Týmto dám roll. Dobre, tak znova dáme. Ale teraz tam dáme reroll. In any shutdown. To je ľahké. Budeme aj kolta. Máme 2 minúty, takže... Ale nemôžem trafiť. Dobre. Už sme ho trafili. Patapim motor. Tak už sme tu len my dvaja. Ty, 8-bita som dal. Toto. Už by som aj končil toto video. Stále budem hrať mimo kamery. Musím hrať mimo kamery. Takže... Máte sa na čo v podstate tešiť. A doplním tie úlohy. Tak teším sa na ďalšie video. A čau zatiaľ.